Budova Mestského úradu v Šali má za sebou niekoľkomesačnú intenzívnu prestavbu. Do vynovených kancelárií sa postupne sťahujú úradníci. Radnica sa v týchto dňoch pripravuje na svoju zaťažkávaciu skúšku, ktorou sú komunálne voľby. Matrika, evidencia obyvateľstva, stavebný úrad, kancelária primátora, ale i ďalšie agendy šalianskej samosprávy boli v minulom roku presťahované do náhradných priestorov. Dôvodom bola veľká rekonštrukcia radnice. Dnes už budova ani zďaleka nepripomína ošarpanú betónovú stavbu, ktorá nepatrila medzi architektonické pýchy mesta. Čo sa týka služieb, ktoré obyvatelia využívajú najviac, teda matrika, evidencia obyvateľstva, pokladňa a overovanie listín, sú stále k dispozícii v budove základnej školy Petra Pázmáňa. Všetko nasvedčuje tomu, že tieto služby sa do vynovenej budovy nasťahujú späť až po komunálnych voľbách. V útorok sa vo vynovenej budove uskutočnilo prvé a zároveň posledné predvolebné rokovanie mestského zastupiteľstva. Ďalšou zaťažkávacou skúškou z rekonštruovanej radnice budú komunálne voľby, ktoré sa uskutočnia 10. novembra. Zapisovateľka Mestskej volebnej komisie v meste Šala už bude mať pracovisko počas sobotnejších volieb vo vynovených priestoroch úradu na námestí Svätej Trojice. Ten mestský úrad v ten volebný deň vždy žije. 10. novembra pravdepodobne niekedy neskôr po obede pôjdem na mestský úrad a budem čakať na výsledky volieb, teda ktorí poslanci sú zvolení. Napriek tomu, že asi tie oslavy víťazstva nebudú také búrlivé, pretože vlastne tým, že som sám kandidát, tak v týchto voľbách do určitej miery rozhodnuté. Viktor Bokor, Televízia Krea.